tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, ale žiadne platné ovplyvnenie. Ako vyzerá súčet týchto dvoch obrazcov? Takže musí tam byť toto a potom taká mriežka a cez mriežku ešte čiara. Takže by to malo byť toto. Čím sa líši trojka a štvorka? Že tam chýba tá čiara v strede. Štvorka by to mala byť. Čo je Decameron autora Giovanniho Boccaccia kniha? Zatiaľ len po jednej otázke. Kto režíroval film Cesta do Praveku? Karel Zeman. Ako sa volá Brnenský hrad? To sa volá Špilberg. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? 5 plus 1 je 6. 6, 6, 5, 5, 8, 8, 7, 7, čiže tam na 6. Úloha bez odmeny. Do akej vojny bol zasadený deň televízneho seriálu Meš vojna v Koreji? Opäť jedna otázka. Akým písmenom označovaný kyslík? Oxygen O. Akú skratku v periodickej sústave prvkov má cín? Stannum SN. Koľko členov má Senát Českej republiky? Pekné číslo je 200, to je príliš veľa. Dáme hlasovanie ostatných. 81, že by 39%. 81 na Senát. PlayStation 5 je hlavná výhra. Životy zatiaľ mám všetky. Ktorá časť obrázku chýba? Má to by niečo nadol. Už to tam aj začalo. Takéto niečo. Len už tam toho dosť je. A tuto, že by čierne boli. Je to iný vzor. Treba dokončiť toto. Takže buď Dčko alebo Fko. Vyzerá, že je to v strede. Takéto dlhé červené. Čierne na spodu, to sa mi nepáči. Už Fko. Skúšame Fko. Super. Ktorá nádoba sa naplní? Mal byť, že ako prvá. Trojka, peťka, dvojka, to je troška nižšie, to šeska, že by. Šeska. Vyskúšame šesku, nie. Peťka. Toto, že by bolo uzavreté. No, aj som si to myslela, ale zlé rozhodnutie. A to sú práve tie životy. Škoda. Ako vyzerá objekt zložený z týchto dvoch častí? Keď to dám dokopy, tak čo to bude? Samé trojuholníky. Samé trojuholníky, nič iného. Žiadna súvislá farba. Nemôže byť, nemôže, nemôže, nemôže. Peťka. Správny názov pre drámu Karla Čapka. R.U.R. Nebezpečná odmena. Toto chcem získať. To sa budem snažiť. Na ktorom albume skupiny Bon Jovi Living on a Prayer? Dáme si napovedu. Slippery When Wet. Dobre, a ešte jedna. Kto stojí na čele štatutárneho mesta? Mal by primátor, nie?
Dobre, pre istotu som si to dal, pretože túto odmenu som veľmi chcel. Dobre, kde som? Bronzovej úrovni. 16 bodov. Koľko trojek je na obrázku? Prvá. Druhá. Tretia. Napočítal som iba 3. Vidíme. Dobre. Z trojmenných osôb sa nestretneme v rozprávke Princ a Večernica s Linníkom. Kto namaloval obraz Výkrik? Mach, dobre. PlayStation 5, hlavná výhra. To by bola veľká náhoda. Neverím, že sa to dá vôbec vyhrať. Koľko pencí je na Libra? 100 pencí. 100 pencí. No, vypneme si to. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Je tam 3, je tam 4. Skúsme najskôr súčet 4, 5, 8, 9, 12. Prvý stĺpec má súčet 12, druhý stĺpec 6, 11, 13, 16, 20, 12, 20. Že by to ráslo po 8. 10, 13, 10, 13, 17 plus 8 je 25, do 28 mi chýba 3, nie, 5, 5-ka. Ešte, môžeme skúsiť priemer, ťažko bude priemer, 3, 5-ka tam mala byť, takže 4 5-ky, to je 20, 26, 30. Prečo 5-ka? Netuším. 3 životy. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Vlastne, keby to bolo, že dáme dokopy a doplnok. 3 štvrte zelené doplnok toto. Dáme dokopy, doplnok toto, dáme dokopy, chýba tento, takže tento, táto štvrtina C-čko by to mala byť. Dobre. Ktorý termín označuje rodenie živých mláďat bez vaječných obaloch? Živorodosť, živých mláďat bez vaječných obaloch. Bez vaječných obaloch, buď živorodovosť, alebo vajco živorodosť. No to mi moc nepomohlo. Iba živorodosť. Zostalo koľko životov? Ako sa volá Čeničkovi kamarát psíka Štaflíka? Štaflíka špagetka? Karta či český výraz pre kefu? Veľký námorný prístav Janov patrí Taliansku. Priľahké. V ktorom meste sa nachádza zábavný park Prater vo Viedni. Koľko hráčov tvorí tým halovom volejbale? 6. Základný odkov pre objem je meter kubický. Staré príslovie hovorí, že kam nechodí slnko, tam chodí lekár. Koľko mincí musíme minimálne presunúť, aby sme dostali ako keby číslo 0. Tieto dve, nie? Dve. Dve v strede. V ktorom roku sa skončila prvá svetová vojna? 1918. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? No, toto je ťažšia úloha. Ako to budeme dávať? 3, 1, 3, 3, 5, 9, 3, 5, 9. Aký vzťah
Mal by byť nejaký vzťah medzi týmito trónmi. Ale aký? 2 a 3 je 5. Tri, tri, tri a jedna je štyri. Nevidím tu zatiaľ nič. 5 a 2 je 7. 5 a 2. Rovnaké, len rovnaké nie je tu. Skúsime dať hlasovanie ostatných. Ačko, čiže nič. Nič a 4. Prečo? Netuším. Toto by bolo treba urobiť, budem sa to snažiť. Iba jedna otázka. Apokryfy, príbehy biblických postav. Alebo životopisy duchovných. Z tých dvoch to niečo bude. Príbehy biblických postav. Dobre, životy sú späť. To je najväčšie, čo dostaneme, keď presunieme dve zápalky. To najväčšie je 9111. Deviatku dostaneme, keď presunieme takto. Ale minútky tam nebudú. 935. To je dve najväčšie. 935. To by to malo byť. Kde sú egyptské pyramídy? Gize. V ktorom českom meste sa nachádza najstarší most v Písku. Chemická značka dusíka N.